Ahoj, ja som Cody a vítam ťa pri druhej hre z môjho retrovíku. Viem, že mala byť Cobra 11, ale dneska som vytiahol toto. Dneska si zahráme konzolu, ktorá je staršia ako ja. Hrával som ho asi v 4-5 rokoch a hrával som ho non-stop. Normálne, že som bol na nej závislý. Je tu 500 hier, z toho som hrával 2, 3. A najviac hrávaná bola Mario, takže tu si dnes zahráme. Som sa kvôli tejto hre presunul zo stoličkou pred televízor, lebo tú hru inde nepripojím. Má to SCART a som rád, že moja telka má vôbec SCART pripojenie. A čo viac obkecávať, ideme na to. Dáme si jedného hráča, máme 3 životy, sme v prvom leveli, hudbu máme tak akurát. A točím to cez foťák, takže musím sledovať. Vlastne budem to hrať na obrazovke foťáku, ktorý je tu, aby som videl, či to je rozostrené alebo není. Lebo on svinia vie niekedy rozostriť. A čo si tak pamätám, tak na týchto trubkách do niektorej sa dá ísť, takže skúsme do tejto to než... Poď! Prestalo reagovať ovládač. Do tejto to ide. Do tretej to išlo, takže teraz sme v podzemí. Teraz sa mi trošku rozostrila kamera. Ale to nevadí. Pozbírame pár týchto centíkov, ktoré sú nám síce úplne k hovnu. Úplne k hovnu, ale pozbírame ich, lebo ich proste potrebujeme k životu. Teraz sme vlastne sa premiesnili asi o kus ďalej. Áno, teraz sme veľký, takže môžeme... Až mi zabehlo. Môžeme ničiť s veľkým aj bloky. Jak v Minecrafte. A trošku je nejaká posunutá grafika, no ono je to asi s tým SCARTom, ale to nevadí. Je to dobré. 400 bodov sme vyskočili, tak to sme dobrí, aj keď som chcel vyskočiť trošku vyššie, ale to nevadí. Dá sa aj takto. Ináč, čakal som nejaký ohňostroj, alebo tak, lebo v tejto hre mi to dávalo občas aj ohňostroj na konci. Toto je animácia. Už som išiel hrať. A teraz nás to dá asi do podzemia, keď sme išli do trúbky. Áno, sme v podzemí, teraz ma je vidieť aj na rozmazanom... Až toto podzemie je v celku na hovno, lebo máme rozmazanú kameru. Ale s tým asi nič nespravím, takže čo navrhujem? Veľmi rýchlo zobrať... Boha. Nie, nezobral! Tak veľmi rýchlo ideme z tohto podzemia preč, lebo teraz sa vidím... Teraz vlastne jediné, čo vidieť je mňa dvojnásobne, užite si ma všetci. Je! Yeah! Teraz som nedával pozor a prešla ma korytnačka, nevadí, rýchlo. No jaž to bolo fakt, že fakt. To som ho mal poslať do druhej strany, by prešla tieto dve zmrdy. Fakt, že na hovno. Keď som... Teraz neviem, čo som chcel vôbec ani povedať. Ja som sa chcel dostať hore, akurát, že keď ma zmenšili, prerušil mi moje plány a moje myšlienky. Nevadí, tu najdeme sem. Sem vyskočíme hore a sem sme mohli ísť. Ale nevadí. Preskočíme tieto tri. Ešte tieto rastliny. Fuj, tieto nás môžu zabiť. Tieto sú úplne na hovno. Poď! Tam není. Tam! No, nevadí, však... Máme ešte dva životy, takže... Dokiaľ máme tie životy, tak nás to vráti na checkpoint. Pokiaľ prídeme aj o tieto dva, tak už nás to dá na začiatok. A to sa fakt nahnevám. Rýchlo toto A je tam tá rastlina? Jak to, že tam nevyskakovala vtedy? Toto preskočíme. Tak, prejdeme sem, poď, áno. A hore? Až teraz som si všimol, že vlastne je vidieť dvojitý záber, dokonca keď som v tme, tak je vidieť ešte aj mobil, jak nahrávam facecam, no to je nádhera. Pôjdeme do mapy 4. Nádhera! Sme v mape 4, máme dva životy, tuším, čo si pamätám, to mi to neukazuje, koľko máme životy. Ježiš, tu je táto svinia. Poď sem! No už sme veľký, dobre. Teraz potrebujeme zabiť túto, táto na mňa hádže týchto ježov. Tu fakt nechceme, poď... Poď sem! Tak a teraz na ňu! Vďaka Bohu! Neškodnili sme túto kurvu. A ideme ďalej. Nádherne, tu je teraz pohodička, pokiaľ by tu bola hentá, tak normálne tu na mňa spustí Armagedon. Ale tu na mňa vypáli 3000 hentých svíň. A to by fakt nebolo dobré. Teraz som chcel zobrať... No nevadí, to sa mi nepodarilo. Až to bolo fakt, že natesno. Na ňu teraz nevyskočím nikde, že? Na ňu teraz... Ona je teraz normálne imúna! Ale ona ma môže tiež tuším zabiť, keď do nej nabúram. Tak to fakt nechcem. A tu by som mal skrývať. Až teraz ma to... Zabije, ale neviem, čo to spraví teraz, keď... A zväčší ma to, no. To bolo hrozne rýchla akcia. Čakal som, že mi to dá znova to stri... Lanie. Normálne táto hra je ťažká. Musím uznať, že je to náročná hra. Poď, ty malý.
Fuj, až to bolo na milimeter, teraz nechcem zomrieť, už sme pri cieli. Keď je tu toto, tak už tu bude iba... tu nám budú bodíky. Už som si myslel, že to je len taký schod na vyskočenie, ale sú to bodíky. Niektoré veci si pamätám, ale niektoré vôbec. A vyskočil... 2000! Už som videl 2004, ale to len trošku textúry vypadli. Takže 2000 bodov. Nádhera, ohňostroj nič. Tak sme bez ohňostroju. Dva životy, nestihol som to prečítať, dva životy, toto je zase animácia. Normálne vždy, keď je animácia, tak ja už bežím, ináč. Vlastne sa to fakt ovláda, ten ovládač vyzerá takto. A fakt, že vždy, keď to držím, tie šipky, tak normálne mi prst ide odumrieť, normálne mi nechty odumierajú. Teraz sa mi rozostrela kamera. Zaostri. Toto musíme veľmi rýchlo prebehnúť, toto není dobré. Toto vôbec není dobré, keď sa mi to takto rozostrí. Je to nočné, veci nemám rád tu na tejto hre. Tak toto prebehneme. Poď, poď, poď. Dobre, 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 to sme dali. Tu na bude niekde hríb, tuším. Niekde hríb tu bude. Musí to byť hríb! Není tu hríb? Tam bude hríb, hore. Poď sem. Hríb! No ináč, ja som idiot normálne. No. Tu není hríb. Jak to? Tu je hríb! Tam je! Môj hríb odišiel! Nevadí. Nemôžem skočiť dole, lebo... Poď, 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 poď. Teraz. Teraz, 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 poď, poď, poď. Poď. Tam, tam. To je úplne idiotsky, si pripadám, keď to hrám na tom foťáku. Úplne idiotsky. Poď, poď, poď. No a takto by si mal zostať zaostrený. Je. Yeah. Ja ešte iný buk. No, no, no. To bolo tak... natesno. Fuj! Musela sa tam henta objaviť. Jeden život, normálne, ak to teraz posriem, tak neviem. Poď. Poď. Šup. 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 Pú. No, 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 no. No, to som ináč normálne teraz... Nemôžem hovoriť pri tejto hre, lebo sa úplne na to sústredím. Teraz dúfam, že toto môžem trošku oddialiť. Poď. Poď. Super! Gratulujem tejto hre. Game over. Super, nemám na to nervy normálne. Tak si dáme niečo iné. Tu nám dám reset, lebo na tom treba dať reset. A dáme si... aspoň na chvíľočku. Čo je toto? Duk? Toto chceme, toto strieľanie, lebo čo som vám ešte neukázal, tak tejto hre je aj toto. Čož funguje na princíp senzora. Nádhera. A týmto môžeme strieľať, aj keď tá zbraň nikdy dobre nefungovala ani nefunguje, ale môžeme skúsiť strieľať lietajúce taniere. Takže na to sa musím zamieriť. Teraz úplne neviem, jak zamierim cez ten foťák, ale to nevadí. Poď. No až netrafil som nič. Na to sa musím do nejakej palebnej pozície. Ome. Ty vole. Až pri tejto hre si pripadám jak retard. No. No a asi to nefunguje, nevadí. Však pálim na to. No tak táto hra je ešte väčšia kravina, nevadí. Dáme si niečo iné. Dáme si... Iceman. Vôbec neviem, čo je ináč. Tu je toto! Až toto je dobré, pri tomto som... Teraz prečo zase nesedím? Poď sem. Pri tomto som strávil taktiež niekoľko hodín života. Niekoľko hodín. Koľko stoviek hodín. Akurát Iceman je na tmavom pozadí, tak sa zaostri. Krásne. A Iceman takto prebúrava. A ide hore. Iceman ide hore. Poď. Poď, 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 poď. Nie, ten vták ma môže zabiť. Teda aspoň to myslím. Nevyzerá tak priateľsky. Nádherne, posunula sa mi. Niekedy mi to nereaguje tak, jak by som chcel. Poď, poď, poď. Skoro som padol na toho vtáka. Už neviem, kedy má Iceman... Koniec. Ale tuším, a ja vlastne tu môžem... To nechcem, to ne! Ty svíňa.
A už som na nejakej tej onej, tu na vlastne už... Poď! Ty vták! Vtáka môžem zabiť? Tu na nemôžem búrať, tieto nejdu. A tu na musím čo? Tu na musím hopsať. Poď. Bonus stage. Tak poď. Poď sem. Na hre. Na hre. Ty svinia. Time, ja tam mám aj čas. Ty vole. Ešte zoberiem túto onu. Baklažan, neviem čo to je. Poď tam, sem poď. Tam. No. No, ja to normálne vyhrám. 21 sekúnd. 19. Ešte sa musím chytiť na hentoho vtáka. Nádhera. Aspoň jednu hru sa nám podarilo vyhrať, aj keď asi iba jeden level z nej, lebo ideme do ďalšieho. Teraz neviem. Teraz nám to vypočítava. No super, aspoň jednu hru sa nám fakt podarilo vyhrať. Týmto by som retro druhý diel ukončil. Normálne som si musel spomenúť, aký je toto diel. Vidíme sa pri ďalšej hre. To už dáme fakt Kobru 11. Ty už buď ticho. A ja sa s vami lúčim. A ahoj.